Pán s vámi. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. V Káne Galilejskej bola svadba. Bola tam aj Ježišova matka. Na svadbu pozvali aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišova jeho matka: nemajú vína. Ježiš jej odpovedal: čo mňa a teba do toho, žena? Ešte neprišla moja hodina. Jeho matka povedala obsluhujúcim: urobte všetko, čo vám povie. Stalo tam 6 kamenných nádob na vodu, ktoré slúžili na očisťovanie, ako bolo zvykom u Židov, každá na 2 až 3 miery. Ježiš im povedal: naplňte nádoby vodou. A naplnili ich až po okraj. Potom im povedal: teraz načnite a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu premenenú na víno, on nevedel, skáde je. Ale obsluhujúci, čo načierali vodu, to vedeli. Zavolal si ženícha a vravel mu: každý človek podáva najprv dobré víno a horšie až potom, keď si hostia upili. Ty si zachoval dobré víno až doteraz. Toto urobil Ježiš v Káne Galilejskej ako prvé zo znamení a zjavil svoju slávu. A jeho učeníci uverili v neho. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. My v mojim tu domčeku aj s nami spojení cez internet. A zrečne pozdravujem ozaj, bol tam krst Pána, predtým narodenie, my prežili Vianoce, máme roh Svetej rodiny a máme slavu. Čiže vidíme, že to všetko také zvláštne, tak vidíme na to veľmi prorodinné, celé tie, každý ten to, čo sa deje, také, že buduje to rodinu alebo vyvyšuje rodinu a vlastne rozpráva to, čo ide. Prvý zásah, ktorý Ježiš urobil, je vlastne v Káne Galilejskej, čiže podporil manželstvo. Hej, prvá vec. A ako to robil? Hej, tak vieme, že sa aj minulo víno a to je dosť dôležitá vec, hej, že keď sa minie a trapas, hej, a potom keby začali nalievať vodu, tak tí ľudia zistia, hej, že pijú vodu a nie víno. Ale zaujímavé, čo sa stalo, že to lepšie víno prišlo až potom a preto bolo to dôkaz toho, že keď boli mali lepšie víno schované, tak ho najprv dajú až potom to druhé, nie? Oni začali naopak, dali to horšie, asi nechceli to horšie dať ľuďom, ale chceli lepšie, ale lepšie nemali, teda dali to, čo mali, ale potom už mali, pretože prišiel Ježiš a povedal, že to, čo sa stalo, načnite, zaneste starejšiemu. Takže vidíme, že Ježiš, keď prichádza, tak prináša to lepšie. Vždy prináša to lepšie. Dokonca Karlo Maria Martini napísal knihu Radosť Evanjelia a tej knižočke rozoberá svadbu v Káne Galilejskej. Hovorí o tom, že to Evanjelium má svoje víno. Hej? Že to je také víno pre ľudský život. Pre príbeh človeka. To je tá radosť z toho vzťahu vlastne. Lebo vzniká manželstvo, vzniká rodina. Hej, a teraz predstavme, že ako teraz Ježiš prichádza, aby podporil, hej, rodinu, aj podporil manželstvo, prichádza radosť. Hej. Tým, že prišiel do vzťahu, tak prichádza radosť. Čítali sme v prvom čítaní, že ako má radosť ženy zo svojej nevesty, tak nás má radosť Boh. Čiže je tam nejaká radosť, ktorú máme objaviť vo vzťahoch. V manželskej láske objaviť radosť. Ako sa ženy teší na nevestu, tak sa z teba Boh teší. Takisto, čiže je tam tá radosť našeho Boha, ktorý sa teší na nás. On má radosť z nás. Hej? Aj keď skončil na kríži, aj keď prežil toľko sklamaní a podrazov a možno to nasti utrhaní, keď odprosujeme pred sviatosťou oltárnou všetky urážky, hej, ktoré išli na nášho stvoriteľa a on aj tak má radosť z nás. Čiže prvá, čo si treba uvedomiť, že Boh nám dáva do srdca alebo do vzťahu nám chce dať radosť.
Hej, do vzťahu medzi nami, do vzťahu s ním chce dať radosť. Ten ľudský príbeh, plný tých svojich aktivít, ktoré my prežívame, nazvime to, že počas pandémie, ako vyčerpané všetky počítačové hry, hej, bo si doma sám a riešiš niečo, alebo možno v rodine sa hráte a si myslíte, že už nás začína prestávať baviť, by sme radšej išli von do prírody sa prejsť, zmeniť nejakú činnosť, lebo ako sme hľadali celá tú radosť, že či má byť naplnený ten ľudský život, či má byť naplnené to ľudské bytie, aby došlo k svojmu nasyteniu. Lebo môže mať rodičné aktivity, ktoré človeka robia a nerobia šťastným. Robiť niečo v úzovkách z núdy, lebo sa núdi, koľko mladých dnes fakt prežíva také svoje trápenie, osamotenie kvôli tým izoláciám a človek by sa dostal do stavu negativizmu, všetko zlé, všetko už ma nič nebaví, neviem, o čom je život, čo je zmyslom ľudského života, môžeme povedať, že tak zarábať peniaze, alebo bať sa, že ochoriem, alebo čo je zmyslom ľudského života, hej? Za čím utekať, preč čím utekať vlastne? Človek akoby stále len preč čím si utekal a nevie, za čím má utekať. Nevie, ako si nájsť cieľ. A tu nám Ježiš predstavuje vlastne svadbu. Predstavuje nám to, že je niečo, za čím sa oplatí utekať. Hej? A čo to je tá svadba? My to môžeme chápať pozemsky a aj tak nám to predstavuje, že rodina, manželstvo, že ako sa žení teší zo svojej nevesty, tak sa z teba teší tvoj Boh. Hej? Čiže predstavuje svadbu ako obraz vzťahu, našho vzťahu s Bohom, je práve tá radosť tej nevesty. Ale aj tam, keby nebola láska, tak ho omrzí tá nevesta. Hej? Keby to, rozumiete, že vstúpia do manželstva a prejde trošku a potom si povie, že ja sa nejdem iný. A prečo? Lebo jednoducho tam nie je láska, tá, ktorá mala podržať ten oheň, nie? Zapálený vo vzťahu. Čiže keď tam ten vzťah nevznikol z lásky, tak príde nuda a už ma nebavíš. Hej? Čiže naozaj je dôležité, aby sme išli hĺbšie. Prečo ten vzťah ženicha a nevesty vzniká? Prečo to vlastne? Lebo tam má byť láska. Je niečo vyššie. To, čo my za často snažíme tu vysvetliť mladým domčeku o čistej láske, že čistá láska je láska. Je, to nie je túžba uspokojiť nejakú žiadostivosť niekoho mať len, aby bolo a potom už máš, tak potom ťa prestane baviť, lebo tam chýba ten základ toho vzťahu, to je tá láska. A práve toto nám dáva Boh. Boh nám dáva to vedomie, že nás má rád. Že mu patríme, ako nevesta patrí ženichovi, tak my jemu patríme. Čiže to je tá radosť vzťahu, ktorú on má z nás a my budeme tiež sa tešiť na svojho ženicha. Je, ako sa ženista tiež má tešiť, ne? Že má ženich, nie len ženich z nevesty, má to byť vzájomné. Čiže jednoducho, to je to objavenie toho vzťahu, ktorý nám dáva krásu a zmysel. To je to víno, ktoré potešuje srdce človeka. Čiže jednoducho, víno Evanjelia je objavenie posolstva v Božom slove. Hej, čiže to, čo nám Boh chce dať. A čítame aj o tých daroch rodičných, ktoré človek môže dostať v prvom liste Korinťanom, o tých daroch proroctva a uzdravovania a tak ďalej. A keď človek toto chápe, znova darí, akože to je super, nie nejaký dar mať a môžem s tým darom slúžiť a vlastne získať aj na význame. Hej, budem váženejší, známejší, ľudia budú obdivovať, čo všetko mám. Hej, a počkaj, však tu musí byť na význame Boh. A ty tak chápeš, nie je to dobré chápanie darov. A preto aj toto by prestalo človeka baviť, bo by chcel mať väčšie dary a väčšie. Zase by zostal potom do sám to takého väzenia vlastných predstav. O čom je život? Život nie o tom, že chcem viac znamenať. Aj toto musí byť vždy všetko zvážené, že viem, chcem viac milovať. Hej? A pritom nám Boh dáva všetky dary. Dar byť dobrou manželkou, dobrým otcom, dobrou dcerou, dobrým synom. Dar byť dobrým farníkom, ovečkou, nie? Pastierom, aby dobrým pastierom. A to sú krásne veci, čo nám Boh dáva. A preto nám dáva rodinu, aby sme v rodine toto mohli objaviť. Čiže rodina je liek pre ľudskú bytosť. Keď človek sa odstrhne od rodiny a povie, že ja rodinu nechcem a nebudem podporovať rodinu, človek stratí, kto je. Nebude vedieť, kto je. Ho prestane baviť život. Stratí zmysel života. To nie preto, že len, že mu niekto chýba, nemá s kým zdieľať svoj život. Ale on nepodporí život. Pana Mária sa zachovala tak matersky, ne? Že zistila, že on má aj taký dar.
On nezvie, že chýba víno. On je kúknu na seba tie ženy, kúknu na čom chýba, chlapi pijú, už neznajú, že chýba víno, ale ženy to zistili, nemali toľko vypité, ne? A zistili, že asi je problém. Hej, kúknu na seba, pani Maria pozrela, nejaké ženy tam, čo sa starali, že to podľa sklady sú prázdne, ide dobre, veľa, píšu, ako sme rátali, tak vlastne sa všetko minulo. A čo robia ženy? Kúknu na seba, čo urobiť a pani Maria ide s Ježišom, hovorí, je problém, máme problém. Teda oni majú problém, ty nemáš, ale zobral na seba Ježiš ten problém. Pohode, není problém, vyriešime to. Mama povedala a syn urobil. Hej, to také pekné to bolo, ne? Že mama povedala a syn urobil. Čiže, že vlastne mami majú dar vycítiť, čo nie je v poriadku a treba niečo urobiť. Čiže kedy ockovie zbadajú, ale mami to vidia, lebo cítia, lebo žijú svoje materinskú lásku. Cez materinskú lásku mnohé informácie pretečú, o ktorých chlapi nevedia. Hej? A to je sa také pekné. Preto chcem pozvať všetky mami, keď máme rok Svätej Ryby, aby sa snažili byť mamami a tým cez materinskú lásku pomohli deťom rásť a aj trošku možno hĺbšie chápať niektoré veci, ktoré možno nepochopia hneď, pretože potrebujú žena, aby ukázala, že takto je. Hej? Čiže my máme svetú rodinu, a tam je živý Ježiš, vo Svätej Rybe, Boh náš. Sú tam Jozef, fakt vzor mužnosti, a Panna Mária, vzor ženskosti, matka všetkých matiek, a Jozef ako fakt taký dobrý starostlivý muž, ktorý je vzorom pre otcov, pre hlavy rodiny, a tam je Ježiš, Boží syn, ktorý prichádza do spoločenstva muža a ženy. Čiže nám sa zjavuje Boh v rodine. No môžeme viac dostať do života, ako zjavený Boh som zjavil, že v rodine ma nájdete. Hľadáte ma, tak ma nájdete v rodine. Prijmite dieťa ako dar Boží. A nájdete ma v rodine. A rodina, keď bude milovaná a chránená, Boh ju vždy miluje a chráni. V rodine nájdeš všetky svoje dary. V rodine. Čiže my potrebujeme podporovať rodiny, aby rodiny rástli, aby sa človek mal kde uzdraviť. Len stretnúť peknú rodinku je radosť. A preto nám treba podporovať rodinný systém. Rozvíjať svoje dary práve v službe rodinám. Ja pozývam všetkých dobrovoľníkov, aby keď už skončí pandémia, išli slúžiť ako dobrovoľníci na rodinné tábory. Napríklad, hej? Venovať sa deťom, rozvíjať svoje talenty, mať lásku k deťom. Cítiť tú lásku tých detí, že to detičky prichádzajú ako fakt taký liečik, hej, pre nás dospelých. Aby vlastne ukázali, že vás potrebujeme. Deti potrebujú, nie dospelých. Hej? A niekedy aj dospelí potrebujú deti. Len si to neuvedomujú. A deti to potrebujú. Hej? A potrebujú. Deti potrebujú. Otka, mamku potrebujú nejakých kamarátov starších, ktorí ochránia, pomôžu, keď nevádzu alebo ich povedú a tak, vezmu na ruky. A to je pekné. Preto chcem vám ukázať, že naozaj je dôležité mať úctu k rodine, mať úctu k babetka, mať úctu k láske, mať sa tešiť z toho, že môže rozvíjať dary svoje v rodinách. A služba rodinám. To znamená, že my tiež sme duchovná rodina. My sme otcovia. Dievčatá, mami, hej? Máme dievčatá pozývame byť matkami, hej? Byť materinskými, starať sa, veď toľko detí tu je okolo nás, hej? A starať sa. A byť takými ľuďmi, ako máme byť, lebo každý muž, každá žena má svoju identitu a to je určite plodnosť. A to plodnosť duchovná plodnosť, hej? Čo znamená, že prijatie, prijímam ťa ako muž, ako žena, ako otec, ako mama, prijímam všetko. A ďakujem za to, že môžem byť tým, kým som. Čiže preto je dôležité objaviť radosť z evanjelia, alebo radosť zo vzťahu, radosť zo vzťahu s Bohom. Že Boh nás miluje ako svoju nevestu a nechať sa milovať ako nevesta. To, čo môžeme my urobiť, je práve táto radosť. Hej, a preto aj zázrak, ktorý sa udial v Káne Galilejskej, vlastne bol zázrak opojenia Božou láskou. Hej, to dobré víno, čo Ježiš tam z vody premenil, aby sme to sa nedalo opiť z toho, hej? Z toho opica nemohla byť, lebo to bolo sveta, nie? Jaká bola sveta opica? Nie, pre mňa to víno, evanjelia, to víno, ktoré dostali tí na svadbe, ktorý koľký vinárske závody, vinári by chceli mať,
byť autormi toho vína, nezistiť, ako to vlastne to víno jak chutilo a tak. Takže to bolo veľmi vzácne víno, práve toto. A preto je dôležité, aj sme objavili to, čo nám Boh dáva. Hej. Keď prichádza Ježiš, prináša víno evanjelia. Do všetkých našich vzťahov. Na každú jednu svadbu, ktorá je pred Bohom uzavretá manželstvo, prichádza víno evanjelia. Tá radosť, ktorú prichádza, prináša Ježiš. A do našich vzťahov, do našich zmyslov alebo zhľadania zmyslu života prichádza Ježiš. Preto je dôležité aj ľudský chápať alebo ľudský objavovať Boha v našich vzťahoch, že skrze vzťah môžem si Boha uctiť, môžem prežívať s ním milosť, lásky a dokonca on ma uschopní prijímať dary znova láska. Ešte väčšie dary vám ukáže. A to je tá láska. To je tá láska. To je to, čo nám musí dať. Preto vás chcem pozvať všetkých nás do rodiny, do spoločenstva, do toho, aby sme si navzájom slúžili, hej, nezištne z lásky, sme si stávali darom jeden druhému, aby sme vždy s celým srdcom chránili rodinu, aby sme podporovali vzťahy a vás pozývam, mladí, nemajte strach zo vzťahu, nemajte strach budovať vzťahy, pretože vzťahy to je láska. Hej. A vytvor si základný vzťah so svojím ženichom. Vzťah s Ježišom, ktorý vám pomôže objaviť krásu vzťahov a práve požnáňa sa vzťahy. Takže, Pane, chcem poďakovať za to, že k nám prichádzaš vo svätej rodine a že nás učíš milovať a chrániť rodiny. Ďakujeme Ti, Pane, za naše rodiny a chceme Ti odzvať všetko, čo tam bolo krásne aj boľavé, a prosím, aby si Ty všetko uzdravil. A sme nemali strach budovať vzťahy. A sme dôverovali Tebe, že Ty sa o všetko postaráš. Amen. Pán Boh, zapasť.